Minulú sme sa zhovárali o provízii makléra, ktorá sa na trhu pohybuje medzi 3 až 5%. Ale sú to peniaze, ktoré idú maklérovi priamo do vačku? Áno, mali sme tú reakciu, že kto si pozrel to video, tak potom pozrel na toho maklára, že kokos, ty si aký bohatý. Si necháš celú províziu. Ja ako úplne rozumiem, že tí ľudia, ktorí vidia realitného maklera a niečo robí, hej, možno, že iba otvorí tie dvere a potom odkráča so 4% z ceny nehnuteľnosti, že to je strašne veľa peňazí. A veľa ľudí si predstavuje, že on vlastne odkráča s týmto, rovno ide do Alparku a niečo si kúpi, nie? To je strašne veľa peňazí. No, vyzerá to tak. Ale realita je tak trošku iná. A treba povedať, že vlastne to nie je iba ten makler, ale za tým sa schováva strašne veľa ľudí, že keď si zoberieme už len ten náš podporný tým, ktorý tam je, hej, proste, že je tam nejaký kameraman, je tam nejaký stager, je tam proste marketingový manažer, je tam právnik, hej, to sú všetko ľudia, ktorí sa proste zúčastňujú toho daného obchodu. Pochopiteľne sú tam ešte potom ďalšie iné výdavky, ktoré sú priamo viazané na ten daný obchod, či už sa bavím, že ja mám nejaký priestor, kde sa sedí a sa podpisuje a ja neviem čo všetko, ale tou najväčšou položkou, ktorú vlastne v tom nie je vidieť, je vlastne tá značka tej kancelárie, nejaké jej procesy a nástroje, ktoré si vypracovala za daný čas. Hej. Že keď ja ako kancelária dnes si dovolím povedať, že môžem mať 4% províziu, tak urobím s tým, že 15 rokov som investoval do toho, aby táto značka bola nejakým spôsobom známa. Hej, však keď my sa pozrieme, hej, 50% ľudí príde na našu stránku len tak priamo. Hej, to je proste už to meno, ktoré tam je. Hej, že nie je to o tom, že či mám prioritný inzerát, alebo nemám prioritný inzerát na nehnuteľnosti.sk. Hej, a to isté sa týka proste potom tých procesných vecí, že naozaj za tých 15 rokov sme za každým tam dali niečo, čo proste potom zjednodušilo alebo zbezpečnilo celú tú transakciu pre tých našich klientov. Čiže keď máme 9 z 10 zrealizované a máme za celú éru dve zapísané reklamácie, hej, proste od klientov, to je to. Tak a koľko teda reálne zarába ten makler? Tak. A ten bežný trhový štandard je rozdelenie provízie 50 na 50, že polovicu si odnáša kancelária, polovicu si odnáša ten daný makler. Sú kancelárie, ktoré to majú nastavené aj inak, sú kancelárie, v ktorých si makler odnáša 80%, kde často si potom kladiem tú otázku, a čo vlastne použije kancelária na investovanie proste do značky, do procesov, do nástrojov, proste do toho všetkého, ale okej. Čiže bežný štandard je tých 50 na 50. Treba povedať, že ten makler napríklad u nás zrealizuje v roku v priemere 17 transakcií, to bolo v minulom. Hej. Čiže to nie je zase až tak veľa. Naozaj sa sústreďuje na tú jednu zákazku a berie ju no, skoro tak vážne, ako aj ten majiteľ, keď to predáva, alebo ten kupujúci, keď to kupuje. Čiže prémiovo, ale fér. Áno, a z toho akože je aj vidieť ten jeho commitment, že ako zodpovedne to proste berie. Keď berie exkluzívne tú ponuku, tak sa jej exkluzívne venuje a musí to predať. A musí to predať dobre, alebo musí to kúpiť a musí to kúpiť dobre. Ďakujem ti. Sledujte nás.